Na majstrovstvách sveta v nemeckom Kolíne sa dnes večer rozhodne o držiteľoch zlatých medailí. Naši hokejisti sú po záchrane v elitnej kategórii už dávno doma, a tak nás zaujímalo, či Košičania finálový duel medzi Kanadou a Švédskom budú vôbec sledovať. Dnes sa hrá finále v hokeji, naši nehrajú, takže či budete aj napriek tomu pozerať? Nie, lebo idem na futbal. A možno taká vec, komu by si držíte palce, keď naši nehrajú? Som držal Rusom, ale tak prehrali s Kanadami, tak teraz už ja neviem, komu budem držať. Nebudem. A odkedy nepozeráte nám, môžete povedať? Už keď sa skončila. Keď naši prehrali, už nepozerám vôbec. Nezapínam. No ja už málo pozerám, už reta, no. Pokúknem nejakúsť. Áno, budem pozerať. A komu držíte teraz palce? Kanade. Poviete nám aj, komu budete držať palce teraz, keď tam nie sú naši? Obidvom. Ako ferový chlap a športu zanietený, v každom prípade budem fandiť obidvom.